Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám plný počet životov, 10 nápoved a super ovplyvnenie. 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Devňovské jaskynie sa nachádzajú na území Nízkych Tatier. Aký bude výsledok tejto rovnice? 2, 4, 7. Násobenie 2x, 4x, 7. Hashtag bude krát 16, deleno 4 sú 4, deleno 2 sú 2. Zavináč bude deleno 66, deleno 2 je 33, deleno 3 je 11, deleno 1 je 11. 25 deleno 5 je 5, krát 4 je 20, krát 5 je 100. Aké časti rastliny pochádza čierne korenie? Čierne korenie. Dal by som asi list. A je to plod. Plod je čierne korenie. V ktorom roku došlo k jadrovej katastrofe v Černobyle? 86. Hlavné mesto Macedónska Skopje. V ktorom roku sa potopil Titanic? 1912. V ktorom roku vstúpila Česká republika do NATO? 2004. Alebo 99. No to si mýlim asi s Európskou úniou. NATO 99. Takže do NATO skôr asi. Ako sa nazýva staršia doba kamenná? Paleolit. V ktorej krajine zomrel Ján Amos Komenský v Holandsku? Sa dialo 24. a 28. marca 86. Zjazka ešte 17. Tura domáceho radíme medzi tur parnokopytníky. V ktorom roku vstúpila Slovenská republika do Európskej únie? 2004, spolu s Českom by som dal. To znamená slovo Don Kichotsky, naivne a márne oddaný. Kto bol Nero, rímsky cisár? Ako sa nazývali lode, na ktorých vikingovia vyrážali na výpravy? Drakari. Aká musí byť váha na miesto otáznika? Dvojnásobná váha, tak to musí byť, no, dvojnásobná vzdialenosť, polovičná váha 50. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 7x6 je 42, 2x3 je 6, 42 deleno 6 je 7. 27 deleno 3 je 9, 40 deleno 10 je 4. Koľkokrát vyhral slovenský futbalový tým majstrovstva Európy? Ani raz. Harpagon sa vzal lakomcom na základe hry Moliéra. Teraz si počkám trochu dlhšie. Za chvíľu 100 tisíc. Toto by som mal získať, teda chcel by som to získať. Druhá svetová vojna v 39. začala.
ako sa volá polostrov, na ktorom sa odkladá Dánsko, ľudský. Japonsko sa odkladá na štyroch ostrovoch, ktorý medzi nepatrí. Tajvan, čo je to Rím, sukma sa odkladá hlások na konci verša. A posledné, to bol prvý český nositeľ Nobelovej ceny. Seifert alebo Heyerovský, to bolo skôr hlasovanie ostatných. Seifert bol pred Heyerovským. Ja som si myslel, že bol Heyerovský, ale veril som tým divákom alebo tým, čo riešili. No, s týmto si neviem rady. Aký je súvis tých čísel v krúžkoch, aké farby. Tak čo? Osmička, štvorka, trojka, peťka, peťka, sedmička, o dve, o štyri. Tu je 5 a 3. 5 a 3. No a 5 a 7 to nám nejako nepomôže. Peťka 3 je 15 a 100 deliť 3. 26 sa dá deliť 8. Ani to nepomôže. Peťka. Peťka, peťka, štvorka. Päť, desať, štrnásť, pätnásť, osemnásť. Trinásť. Plus 8, 21, plus 9, 30. 15, 18, 21, 26. Aký tam môže byť súvis? Ešte nejako aj protiláhle čísla. 8x3 je 24, posledná štvorka. 8x1 je 8, posledná osmička. 5x3 je 15, posledná 5. 5x8 je 40, posledná 0. 8x9 je 72, posledná dvojka. Tak ak toto bude, teda, že by som to nakoniec odhalil, súčin protiláhlých čísel a posledná číslica. No, tak vyzerá to tak. To som strašne rád. Aké je obľúbené jedlo komiksového kocúra Garfielda, lasagne. To je 60. L je 50, X je 10. Vyberte hodnotu, ktorá je najbližšie slonku 2 tretí 066. Aké mesto hostovalo v roku 2000 olympijské hry? Sydney. Nakreslil obraz Viesť na noc. Vincent van Gogh. Dáme jeho. 102 tisíc. Instagram je zameraný na aký obsah obrázky. V ktorej krajine leží mesto Johannesburg? Juhoafrická republika.
Ktoré z uvedených mien nepatrí medzi mená sobou? Mixer. Koľko vždy koliesok má byť na miesto otáznika? Ideme sem. 2, 4, 7. 7, 5, 2. 7, 5, 2. Takže 7, 5, 2. To je prvý obrázok. A teraz čo druhý obrázok? Tam ich je 2 a 3 je 5, 6. 4, nie 6, 5, 1. 6, 5, 1. 2, 4, 6, 6, 5, 1. Plus 1 je 6. 5 plus 2 je 7. Tak vyzerá, že to má byť súčet. Máme ich tu koľko? 2, 4, 6, 7, 2. Tak 5 až. Super. Medzi štáty Beneluxu sa radia. Benelux, iba Luxembursko tu je. Ako sa nazýva spôsob tvorby, ktorý mieša informácie z rôznych zdrojov zároveň? Eklekticizmus. To napísal drámu Manon Lescaut. Vítězslav Nezval. Nadže tu kariéry spievala Ivana Bartošová, Iveta Bartošová so spevákom Sepeši. V ktorom znaku vznikol samostatný štát Česká republika. V 93. 99 NATO a 2004 Európska únia. Koľko telefónov zapojíme? Tento je v poriadku, takže 3. V poriadku. Jeden sa minie, 6. Minus 1 je 5. Plus 1 je 6. A plus 2 je 8. Koľko rokov vládla Maria Terezia? Veľa, dal by som až 40. Koľko musí vážiť zlato? 10, 200, dvojnásobok, takže 100. Markomani boli germánsky kmeň. Kde sa konali letné olympijské hry v roku 2012. 2012, že by Peking. Londýn 2012. Aké je iné meno bylinky oregano? Popkový list oregano? Nie. Oregano je pamajorán. Oregano, pamajorán. Koľko mi zostáva životov? 2. Oregano, pamajorán. Hlavnú ženskú rolu vo filme Na Simil stvárila? Neviem. Máme prelomiť kód. Žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam určite ani 5, ani 7, ani 8. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Keď si dáme, že je 2 na správnom mieste, tak nebude tam ani 9, ani 1. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. 2 to nemôže byť, takže už je jasné, že 2 tam nebude. Takže 1 alebo 9. Dáme, že je na správnom mieste 9. V strede bude 9. 2, 4, 5. Z toho si môžeme vybrať iba 4 alebo 5. Keď sme dali, že 9 je na správnom mieste, tak 4 dáme na koniec. Vlastne 5 tam nemôže byť. Ani 5, ani 2. Takže 4 je istá.
Škôrka tam niekde bude. Buď... Dve čísla sú správne, ale na špatný miest. Na štvorka, samozrejme na špatnom mieste. Keď dáme, že deviatka je v strede, tak trojka bude prvá. Žiadne číslo. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. 5, 6, 9. To 3, 9, 4 je to také niečo. Je. To, mohlo by to byť to. Tohle rieka preteká americkým Grand Canyonom Colorado, ktoré z vedených miest sa nenachádza v Kanade. V Kanade nie je Boston. Zostávajú dva životy. Hlavné mesto Peru je Lima. V ktorej krajine náležia Špitsbergy, že by Dánsku. Neviem, prečo to myslím. Náležia Norsku. Špitsbergy náležia Norsku. Posledný život. Ako vyzerá štvorec zložený z týchto dvoch častí? Dve žlté a kolmo dve modré. Dve žlté. Kde to je? Keď to tam takto dve žlté a kolmo dve modré, to je kde? Tu sú dve žlté. Taký trojuholník to vytvára, áno. Na kraji dve modré. No, dvojka by to mohla byť. Teda odrodanie je druhom červeného vína. Za vrchlínske zelené. Ako sa nazýva duchovný vodca Tibetu, Dalaj Lama. Zastal majstrom sveta po Formule 1 1977. Vymeniť otázku. Ako sa nazýva politologická disciplína, to je teda vplyv geografických faktorov. Geopolitika. Keď sa slaví deň vzniku samostatného Československého štátu 28. októbra. Neviem, či sa dostanem k tým životom. Čeština sa vyvinula z praslovančiny. Praslovančiny. No. Koľko hráčov sa nachádza na ihrisku jedného volejbalového tímu? 6. Ako sa nazýva pomenovanie celku časťou? Celku časťou. Synek docha. Celku časťou. Synek docha. Výraz think presne bol používaný v európskych krajinách severských. No. Určite na niečo zabudnem. Ideme na oblaky. 2. Jeden oblak chýba. Slnko je normálne, ináč sú oblaky v poriadku. A teda jeden oblak. Kopec chýba. 2. Dobre, kopce vyzerajú potom rovnaké. Takže oblak a kopec zatiaľ 2. Stromy 3. Stromy 3, stromy 2, stromy 3. Strom. Strom navyše. Takže tretia vec. Farba. Štvrtá. Ináč vyzerajú všetko rovnaké. Kačičky. Piatá vec. Uvidíme. A 6. Niečo som si nevšimol. Čo bola tá šiesta vec? Jaj, farba toho na spodu. Takže končím, ale som rád, že som odhalil ten numerický hlavolam.